Bus lidi, takže ja som späť, som Egomaster a ja vás vítam u videa oživenie mŕtvého Minecraftu do reality. Čo to znamená? Ja mám Domcraft, to znamená, že si môžeme na hociaký Minecraft. My budeme natáčať starú sériu Minecraftu, ako napríklad 1.7.3, 1.5.2. Teraz som si vybral sériu 1.7.3. Už som si aj pripravil svet. Dáme si napríklad a vytvoríme svet. Týmto videom som chcel poukázať, že Minecraft je stále najlepší v bete. Akože tento Minecraft nový, akože ho mám rád, ale na betu. Nikdy sa to nevyrovná. Beta je najlepšia. Beta nič nezničí. Beta je najlepšia. Lebo, máte tu len strediečka, ale šprint nemáte, to je tiež jedna slabina, ale za to málo príšer tu máte, meče sú, nemusíte si meč enchantovať, s mečom sú dané všetko na 1 až 2 rany, nemáte tu konečne Slendermana. Ja tu mám options, video setting, fast, dobre, už mi to nelaguje. Zazvolakol. Tak. To si spravíme. Vidíte, keď shiftom klikám, už to nie je také ako predtým. Musíte vždy takto pravým nedržať práve a tak. Za to som tiež zvyknutý. Akože starú verziu som hrával, ako keď som bol malý. Minecraft som hral od úplne prvého stvorenia od Alfy. Vtedy ešte nebola posteľ nič také. Je 8:30 večer. Nemôžem vám to dokázať, lebo nemám to tak nastavené, aby mi to ukazovalo. Hrám teraz pod tajomky, lebo mama hovorí, že vraj som závislý od počítača a ona dole pozerá, ako my máme dvojposchodový dom. Dole je mama a hore som ja. Teraz hore ja pozerám, lebo som sa pozerať princa z Perzie. To mi dobre zaklamal. Dobre, takže musíme sa vydať na vlnu. Jedlo tu, máte tu len 3-4 pokrmy, také čo vás doplňa život. Ryba. Čo ešte? Meso z prasaťa. Koláč. A chleba. To je všetko. Ale nebojte sa. Tu sa dá ako prežiť. Nejakú kravu. No tam je vlka, to stačí nejdeme provokať. Vidíte, máme 3 srdiečka, klasika. To je akože najlepšia klasika, 3 srdiečka. V 1.5.2 bol taký, alebo som taký čierny, ak viete, toto bolo také akože čierne, tie medzery, také medzine. Tak, takí fanúšici starí. V starom Minecrafte je dobré, že vám ovce neutekajú. A zvieratá, hoci všetky zvieratá že vám neutekajú. Toto je najlepšie na tomto. A keď si dodáte napríklad toršku večer, tak to znamená, že sa vám spavnú také zvieratá. My si teraz kopeme toto. Dneska by som si len chcel dom tak narýchlo spraviť, taký rýchly dom. Možno dať také jedlo zabil by som. Akože sa mi zdá, že race minimap mod tu asi nemôže sa dávať. Nevidíte, klasika zabíjavca. Taký texture pack by som si aj chcel taký dokukrát, alebo to je hocičo. Som si chcel dokukrát, hej. Ja som také prasa hlavne. Vidíte, ja tu meniator nemám vôbec, ja tu meniator akože nepoužívam. Tu meniator používam, keď hrám teky, dňavkrava a také hovadiny. Ale ako pri nakoniec Minecraftu to ako nikdy to by som sa neopovážil. To je hnus prvého stupňa. Tak tu asi nikde nenájdeme. Smílil. Ja sa vám tu nastrelili, vidíte, ale nevadí, lebo oni sú strašne silné. A je tu ešte prasa.
prosím, daj mi aspoň jednu šunku. Jo, dve dokonca nám dalo. Vidíte, jedlo sa to nám nestakuje. Máte to také normálne. A keď máte napríklad do PC si chcete dať to jedlo, tak ono si musíte vymieňať a byť stále pri tom. To ako je na nervy. Ale dobre je, že tu máte srdíčka, nemusíme dať ten sprostý hunger bar neznášam. Vidíte, aká pekná obejek mám najradšej. Teraz musíme zabiť Bartera a mixovať kožu. A potom budeme mať túto. Počujete, a možno počujete tam takhle čaplenie z Perzie. Na začiatok. Dobre, takže my si tu dáme čestku. Tak. Máme už áno, hej, tretí týždeň školy za sebou. Tak. Škola, akože, ja školu mám rád. Keď dostanem samé jednotky. To by každý mal rád, keby samé jednotky dostal. Máme takú... nebudem spomínať meno toho dievčata. No, akože samé jednotky dostáva. A keď raz dostane trojku, štvorku, alebo také, to sa rozreve. To sa akože rozreve. To je na nič. Sa rozreve. Je to akože nevadí. Viete? Nevadí. Si napravím potom. Ako, ja teraz viem, ako keď moja mama príde, to tak signalizujem, lebo my máme schody a takú uličku tmavú, ale my si musíme zapálať svetlo, lebo tam máme hociaké veci. A mohli by sme sa na nich zrýpať, no. Tá spadnúť, aby som bol presnejší. Tak si musíme svetlo zapáľať. Ja sa len nabok pozriem a akože vidím, na čo hráme vlastne na normálnu, no ja nechcem normálne, ja som na easy. No a keď sa napríklad pozriem, takže akože vidím, kedy je svetlo, tak znamená, kedy môžem zdrhnúť a ukončiť toto video. Čakajte, kamarát mi píše. Čo to napísal? Počkaj, jak to píše. Čakaj, teda nemám chuť. Takže chcel by som s týmito let's playmi pokračovať aj ďalej, ako vám to bude páčiť sa. Zvuk, ak mám akože zlý zvuk, tak mi to ospravedlňte sa. Ja si to neviem nastaviť, ale budem sa dáko snažiť pre vás. A ste moji verní fanúšikovia, ktorí. Poprosil by som o odbery, ak neodbery, tak aspoň lajky. Aj like je dačo ako odber, aj like je dačo ako. Nemusím aj odber, mi to nevadí, ale ja som tie lajky a také spoločnosti, to by som chcel. Tak. Spravíme si aj takú... Odkiaľ sa tie prasce nabrali? Nič nedajú tie prasce. Joj, to budú hody. To vie, tak aj v minulom, tak aj v bete sa nedali otvárať boli také plné české ako bloky celé a nedali sa vôbec otvárať. To je tiež také, na to môžem ukázať. Česká, vidíte, aká je taká. No, vidíte. Tak, čo? Tak, toto už stačí. Na výpravu si zoberieme zo 2, zo 3. Tak ja už by som chcel aj také drevo, trocha dreva poťažiť. Trocha drevíčka. A nemám rád noc, tak každý vie, že zase je tu noc. Tak. Zase zlapol prasaťa ide. Taký. To je teraz jedno, keď brezu ťažíte, že každý hovorí, fuj, brezové drevo sa mi nepáči, aké je biele, aké je hnusné. No tak teraz to není také. Teraz máte brezové všetky drevá, ktoré boli v bete, tak sa takejto farby. No. Ale džunglový bajom tu není. Džunglový bajom, ak to poznáte, bolo od 1.2.4. To už bola plná verzia. To už bolo vo plnej verzii. Tak. Toto si dám.
Zrobím taký klasik, taký príbytok, aby sme sa mohli kde skryť. Lebo mne sa nechce akože do jaskyne sa schovať, ja si radšej spravím príbytok. Každý pozná creepera, najhnusnejšieho a najzlejšieho moba v Minecrafte. Prestaň. Tak, my chceme aj taký písek, my chceme písek. Tak, nám sa nedajú urobiť glasspany. Glasspany sa dajú robiť od 1... Glasspany boli od bety 1.8. 1 či od koľkej to? Teraz neviem presne. Ak chcete, aby som takto ďalej natáčal, tak mi píšte, ja budem veľmi rád. Aj odbery mi môžete dávať. Odbery, oj, to každý má rád. Jo, máme len 4 minútky. Tak musíme využiť. Aby to teraz náhodou dáko sa prerušilo, tak prepášte. Tole som nastavil si počítadlo na minúty a na také sprostosť. Už no začínaj jej. Kurde. Rýchlo poster vyrobiť. Nemám rád noc. Joj, noci vraj, no, už je noc. Môžem... Ja som spať do pitvora. Ježiši, vy ste také svine. Konečne. Rýchlo mež do ruky. Keby dačo. Tak. Niekto nikde nehorí. Nie, to smrád. Fú. Aspoň nemusím fadiť. Aspoň to. Leather. Počkaj, ste senci, počkaj, my vieme čo chceme. Chceme toto. Tak to si spravíme. Musíme spraviť šerkov. Tak, a ideme troška pohľadať. Troška také kejvky. Chcel by som si dať to, ak by sa dalo race minimap pre betu 1.7.3, aby sme možno troška aj pozerali. Ja nemám... Jo, som sa teraz zrýpal, teraz vidíte, aký to je zvuk, keď sa zrýpete. Dáme si meso. Táto nič nejde. Sliepky vám nedávajú skoro nič, len perie. To je len dobre na šípy, na nič iné. My chceme trocha mesa. Už sa robí šerkov. Dobre, to som rád. Že si môj riti brat. Tak. Jo, máme točku. Raw pork, čo? Teraz... To je galantnosť. Chcel by som natáčať hru Assassin's Creed Revelation, čo po slovensky znamená Assassin's Creed Odhalenie. Je to vlastne druhá najlepšia hra, akože pokračovanie. Chcel som si, akože bol som hypernové minulý pred týždňom, či pred 2 a kúpil, no hej, pred týždňom, dalo by sa povedať. No a kupoval som si tam Assassin's Creed a nevedel som sa rozhodnúť, som sa musel mojej mami spýtať a som sa aj tak zo srandy, moja mama sa v tom nevyzná. Som tak zo srandy, ja som mal takú menšiu depku, že niečo, buď 2 alebo Revelation. 2 akože by bola aj dobrá, ale na grafiku zlá. A 2 a Revelation by bola zase dobrá na grafiku. Tak som si, tá mama nakoniec vybrala Revelation, ale nie tak, že tak robila, že ten tyky 2 špendlíky vyletel z elektriky a dala na Revelation, preto. Robí som to takú jaskyňu, aby sme vedeli, že sme odtiaľto prišli, tak, že by sme mali ísť takto. Takže to tu už dobijeme, oh my god. Dajte mi taký leather. Hľadala sa sexy žena, krásna, pekná, sexy žena. Ó, 4. Máme skoro na chestplate. Chestplate by sa nám tiež išiel. Chestplate, kto nepozná, tak to je hrudná zbroj, hrudné brnenie. Ale akože ne, najslabšie. Takže za chvíľku to končí, takže majte sa krásne ľudia, bambusy, lajkujte zďaleka,